Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem programovaniu v detskom blokovom jazyku na stránke Robomisia. Dostali sme sa už do časti Strelba a červie diery. Nasleduje level Strelba. Našou úlohou je opäť dostať sa na modrý pasik. V ceste nám stoja dva meteoroidy, pretože tieto veľké asteroidy nemôžem zničiť strelbou, tak sa musím presunúť najskôr do stĺpca vpravo. No a musím použiť dva výstrely. Našťastie nemám počet výstrelov obmedzený, takže doprava a dva výstrely, kým sa dostanem na toto miesto, a potom stačí iba dvakrát vpred. Ak som niečo nedomotal, malo by to byť v poriadku. Všetko je v poriadku, je to perfect. Je pomalý čas vypaliť sa. Majte sa.